Cukor, mlieko. Čistú čiernu, dobre? Jak tvoj otec. Trošku čokoládka, dezert. Túto čokoládu mi ponúkaš už 3 roky. Nemá tomu čo byť. Bože, pozeraj. Super. Mami, prosím ťa. Aha. Joj, Srdiečko moje, čo ti je? vieš, že ma bolí tuto, mami. Počkaj, Mami, nerob tieto tvoje praktiky zase, prosím ťa. toto je prírodná medicína, to sa nemusíš ničoho báť. No. A vytiahnem z teba všetko. Bolí to, však to tam pcháš na silu. Ale to nemôže bolieť. Ah, Domáca tá zabere na všetko. Všemožný liek. Daj si, ty poď, kopňu. Vypáliš červa. aj, Poď to zahreje. Zahreť. Dievča moje, ale možno, že ťa niekto uriekol. A dosť už, mami, naozaj. Mne to došlo, ja mám skrátka asi citlivé zuby z tej čokolády, idem si ich umyť. Pozri, mami, táto Sensodyne je úplne výborná. Nie len, že ma prejde citlivosť zubov, ešte ich budem mať aj veľšie. Vieš, nie je všetko o tých starých povedačkách. My sme sa už ako doma posunuli, tá technológia ide dopredu.